Pán Mešťan! Počkajte! Pán Mešťan! Počkajte! Pán Mešťan! Švágre! A či ste nevideli Rysavé Jalovič? Nevideli ste? Celkom červené. Hej. Dolu chrbtom má bielý pás Taký. a na čele lampáš. A viac ako pol huby má tiež bielej. Ma videl. Práve takú, ničo by jej z oka bola vypadla. A kde ste ju videli? Vravte. No. Predpoludním na trhu. Videl som ju tam stáť. Pekne pomaličky stáť. Predpoludním. Ale ona sa nám stratila teraz, pred večerom. Teraz. Hej. A odtiaľ? Kým sme sa zjednali, vošli sme do krčmy a daromná hodina. A ja som už i vyplatil za ňu 33 zlatých. I oldomáš ste vypili. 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 Až vypili. Vypili. No tak si ju teraz hľadajte. Hej, čo? 4 pucovci ju na kolíkoch niesli. Ty si veru pucovec. Ty si pucovec. Tak, hýbajme. Pucovec. Pucovec. Obdrzec. Ani komu nepovedz. Kmotre, spýtajme sa toho. Ten možno nebude taký sprostý ako ten Mešťan, ten pucovec. Švágre, nevideli ste tu niekde Rysavej Jalovič? Hej, nevideli? Akú jalovicu? No. Ja neviem, akú jalovicu. Bola červená ako plameň. Hej. A dolu chrbtom bielý pás. A na hlave lampáš. Kým sme sa jednali, kam si sa podiela? Ja viem, kde je vaša jalovica. Viete, švagorko, povedzte a dáme vám náležno. Dáme? No. Vaša jalovica alebo beží, Hej. alebo ide. Ak nestojí. Poďme odtiaľto, veď toto sú pohani. Zmejajú sa z nešťastia iných ľudí. Najprv človeka okradnú a potom vysmejú. To je kresťanský? Hej, čujete? Len jej rohy hľadajte. Keď tie nájdete, už ako keby ste ju mali. Kmotre, my jej už nenájdeme. Veru nenájdeme. Bože, čo mi povie Eva? Och, čo som šiel na jarmok sám, čo som ju nepojal. No tá ma to čisto zabije. A moja Eva, tá mi čože povie? Porky vaša, čože vaša, ale moja. Oj, vy neviete, aký tá má dlhý jazyk, ako lemeš. Ešte možno, že aj dlhší. I moja má. Eva má dlhočízny na moju hriešnú dušu. Ani deň na Jána. Mohli by ste sa s ním 3 razy opásať, až opásať. Nože vaša Eva má taký. To by sa bol nazdal. Ale moje je podrezaný, až podrezaný. A mojej? Naostrený. Viem, že si ho brúsi od samého rána. Kmotre, poďme k Richtárovi. Hej. Oznámime mu, čo sa nám stalo. Keď je Richtárom, musí vedieť, čo sa v meste robí. Poďme. Veru musí. Hej. Veď akože by to bolo. Či ozaj? Hej, či ozaj? Poďme ozaj. Hej, poďme ozaj. Čo robíte radi? Vari ste sa nepoškriepili. Nie, my sme sa nezvadili, lebo sme duchovní kmotrovia, ale jalovica sa nám stratila. Hľadáme ju. Či by ste reku nevedeli? Kde je? Ja veru neviem, kde je vaša jalovica. Vy neviete, čo sa v meste robí? Hej, a či vy neviete? Mne veru zlodej neprišiel oznámiť, že vám chce jalovicu ukradnúť. Komuže z vás patrila?
Tuto Kmotrovi Trnkovi. Ja, moja nie, ale vaša. Akože moja? To bola vaša. Ja už mám peniaze za ňu, teda nie je moja. Teda mi dajte jalovicu, keď máte peniaze. Ja jalovicu nemám, teda vám ju dať nemôžem. Vráte mi teda peniaze. Vráte vy mne jalovičku, tak pekne, z rúčky do rúčky. Kmotre, povážte, či môžeme dať, čo sme neprijali? A akože neprijali, keď ste mi peniaze vyplatili? No neprijal som nič, len som zaplatil. Jaj, to ste veru mačku vo vreci kúpili. Lebo kým ste sa zjednali, zlodej vzal. Kmotre, viete, kto som, čo som? Povážte, že Eva miesto kravy mňa priviaže k žlabu a tieskom dobije. Vráťte mi moje peniaze. Kmotre, a vy si myslíte, že by ma moja žena založila za sklo, keby som sa jej vrátil bez peňazí a bez jalovičky? Rozdielme sa teda na poli. Dobre, a pristanem, ale dajte vy mne najprv polovicu z jalovičky. Ale jalovica nie je moja. Ba je vaša. Ba vaša? Ba vaša. Ba nie je jeho. Tá jeho veru nezovie pánom. Tá je zlodejová. Pravda, že nie je moja. Preto si pýtam nazad peniaze. Ja peňazí nedám, lebo tie sú moje. Ani jalovicu, ani peňazí, ani nič. I bijú človeka, i plakať mu nedajú. Eva, čo som ja urobil? Na čo som ja samotný šiel na jarmok? Na čo som kupoval jalovicu od takého mrcha človeka? Na čo som sa sprijal s takým bitkárom? Eva, moja radosť, ťaže to bude sami. Vidíte. Máte sa najprv starať o statok, ale potom o hrdlo. Jalovica má nohy, tá ľahko utečie, ale sklenica neutečie. Pán Richter, vy len tomuto držíte stranu a nie mne. Ja mám mrcha ženu. Ak sa bez peniazy vrátim... Ale ja len sem k vám pošlem. No, Kmotre, pánu Richtárovi poctivosti i mne poctivosť. No a na čo ste ma zajali do krčmy? Keby nie vy, mohol som byť dávno doma. A idem. Ja tu už nemám čo robiť. No, akože? Dobrú noc, pán Richtár. Nie, halt. Hej! Kmotre! Kmotre, zatujte! Kmotre! Sme susedia! Duchovní kmotrovia! Zasa máme pohnevať! Kto to kedy videl hnevať sa? Videl. Vy začínate hádku. Dajte mi svety, pokoj a budeme zas vraj dobrí. Kmotre, vráťte mi mojich 30, čo som krvopotne vyrobil. Viete, že mne kozy neorú? A mne nazda capy bránia. Vy sa nazdávate, že mne pečené holuby letia rovno do úst. Čo vypytujete toľko akési peniaze? A choďte si radšej od zlodeja vymáhať jalovičku. Lakomec! Nejdem ďalej s tebou, čo sa tu na mieste prepadne. Viete, moja žena ukáže, až ukáže. A moja čivary odpustí. Ty. Mé. A ty. A ty. Mé. Tymek. Je kmotor.